Takže pokiaľ ide o riešenie toho problému, ktorý momentálne nastal v integrovanej doprave v Banskobystrickom samosprávnom kraji, tam si myslím, že to riešenie by malo byť naozaj veľmi rýchle a je pomerne jednoduché a naozaj predpokladá systematické a komplexné zaškolenie, preškolenie všetkých vodičov, zamestnancov, ktorí prichádzajú teda do kontaktu s týmto novým technickým systémom v rámci integrovanej dopravy. Samozrejme predpokladá to aj určitú mieru komunikácie a ja verím, že aj do budúcna aj tá komunikácia tak so zamestnávateľom, ako aj s vyšším územným celkom, možno aj v rámci nejakých tripartitných stretnutí, bude oveľa pružnejšia a flexibilnejšia. Pokiaľ ide o prímestskú autobusovú dopravu ako takú, myslím si, že tam ten problém je oveľa komplexnejší, pretože to nie je len o nedostatku vodičov. Ten nedostatok vodičov je možno niekde na konci dňa ako výstup celej tej situácie, prečo aktuálne vodiči a zamestnanci z prímestskej dopravy odchádzajú a naopak, prečo možno mladí ľudia do prímestskej autobusovej dopravy neprichádzajú. A tu si treba naozaj rozmeniť na drobné celú komplexnosť tej problematiky. Hneď to, čo je nám najbližšie ako odborárom, sú určite pracovné podmienky. My sa snažíme v kolektívnom vyjednávaní pracovné podmienky pre zamestnancov v prímestskej doprave samozrejme zlepšovať. Nie vždy je to ale možné, pretože napríklad pokiaľ ide o mzdovú úroveň, tá sa primárne odvíja od zmluv, ktoré má dopravca s vyšším územným celkom, kde sú častokrát tieto možnosti valorizácie miest limitované nejakou konkrétnou sumou a výsledky kolektívneho vyjednávania sú tým samozrejme ovplyvnené. To, čo je pre nás limitujúcim faktorom, je aj to, že na Slovensku už neexistuje kolektívna zmluva vyššieho stupňa, čiže kolektívna zmluva na odvetvovej úrovni, ktorá by harmonizovala pracovné podmienky a mzdové podmienky zamestnancov a teda aj vodičov v rámci prímestskej dopravy. Od roku 2020 sme zostali vlastne bez odvetvovej kolektívnej zmluvy, pretože Zväz autobusovej dopravy sa rozhodol, že viac nebude našim sociálnym partnerom. Toto sú teda dva limitujúce faktory, pokiaľ ide o pracovné podmienky. Samozrejme sú tu aj ďalšie otázky v rámci pracovných podmienok, extenzívnosť ich pracovného času tých vodičov, naozaj aj veľká miera zodpovednosti, veľký rozsah času, ktorý strávia vlastne buď v autobuse alebo niekde na pracovisku. A samozrejme, ak sa to potom prepočíta na hodinovú mzdu, tak tá hodinová mzda naozaj je neadekvátna vo vzťahu k tej profesii. Atraktivitu tohto povolania si myslím, že a celkovo toho odvetvia je potrebné zvyšovať práve zlepšovaním pracovných podmienok. Bohužiaľ, ten systém, aj preto, že je vlastne založený, keďže ide o verejnú službu, je založený vlastne na výberových konaniach alebo verejných obstarávaniach, verejných súťažiach, ktoré zväčša vychádzajú z kritéria najnižšej ceny. Tak sa stáva, a stalo sa to aj na Slovensku, že môže vyhrať aj subjekt, ktorý má v podstate charakter schránkovej firmy, ktorý je pripravený len na túto verejnú súťaž, nemá žiadnu odborovú organizáciu, v zásade nemá ani žiadnych zamestnancov a začína ako keby na zelenej lúke. A samozrejme takýto subjekt môže ponúknuť veľmi nízku cenu do verejného obstarávania. A tie dôsledky sú potom ďaleko siahle, pretože samozrejme jedna z oblastí, kde sa dá najviac šetriť, sú práve osobné a mzdové náklady, čo sa potom už premieta aj do ďalších pracovných podmienok tých zamestnancov. A v dôsledku toho potom aj ten dopravca, ale naozaj sa borí s veľkými problémami, pretože zamestnanci u ňoho nie sú ochotní zotrvať, odchádzajú, nastávajú vlastne problémy vôbec s výpravnosťou tých autobusov a celkovým zabezpečením tej dopravnej obslužnosti. Takže problém prímestskej autobusovej dopravy je veľmi komplexný, chceme ho riešiť postupne. Otázky napríklad súvisiace s organizáciou pracovného času sme sa rozhodli v rámci OZ-kovo riešiť po dohode s kolegami od jednotlivých dopravcov aj tým, že ideme zorganizovať teda jednu odbornú konferenciu, ktorá sa uskutoční 10. apríla, kde chceme práve túto tému pracovného času rozobrať na drobné a naozaj, ak bude nevyhnutné, začať pripravovať aj zmenu legislatívy. Pokiaľ nedôjde podľa mňa k zásadným a radikálnym zmenám tak pracovných podmienok, ako aj tých ďalších oblastí, nezvyší sa atraktivita a tí ľudia nám skôr z tohto odvetvia budú odchádzať.